Moje meno je Radovan Jurkovič, som predseda správnej rady Eurodeťom. Prečo Eurodeťom? Preto, lebo pomáhať sa má. Každý z nás máme takú nejakú potrebu zabezpečiť seba, zabezpečiť svoju rodinu, zabezpečiť svojich blízkych. A tí správni ľudia sú tí ľudia, ktorí sú v stave pomáhať nielen sebe, aj ostatným. Eurodeťom je krásna myšlienka. Je to myšlienka, kde môžeme pomôcť mnohým deťom. Nielen týmto 10, ale mnohým takým deťom, o ktorých dneska nevieme, že ich pomôcť môžeme. Ja som veľmi šťastný a veľmi sa teším na spoluprácu s každým človekom, ktorý má to v sebe, to obrovské srdce, aby pomáhal tým, ktorí to potrebujú najviac. To sú deti, ktoré dnes nemôžu si pomôcť sami. Ďakujem za spoluprácu a ďakujem za vaše krásne veľké srdcia. Ďakujem. Next Future sa rozhodol podporiť projekt Eurodeťom. Každou organizáciou pomáhate chorým deťom. Pomáhate aj vy? Moje meno je Adrián Gabura a som naozaj veľmi šťastný, že môžem byť súčasťou projektu Eurodeťom. A verte tomu, že ak prispiejete finančnou čiastkou, každé jedno euro bude použité pre konkrétne dieťa a pomoc, respektíve na konkrétny projekt. Dobrý deň, volám sa Zuzana Šulcová a pracujem pre spoločnosť Broker Service Group. Som veľmi rada, že už 6 rokov môžem byť v projekte Pitný režim pre deti s onkologickým ochorením. Čo to znamená? Už 6 rokov zabezpečujeme pre deti pitie ako džusy, minerálky, čaje, ktoré dovážame pravidelne 2-krát do týždňa do nemocnice. Som rada, že môžem byť súčasťou tohto projektu a dúfam, že vydržíme čo najdlhšie. Pýtajú sa ľudia, že prečo práve Eurodeťom, aký to má vlastne zmysel. Treba si uvedomiť, že našim cieľom nie je len to, že možno nejakých 10, 15, 20, 50, 200 detí zabezpečiť. Ale jedná sa o taký vyšší cieľ. Ten cieľ je taký, že jednoducho chceme zobudiť ľudí. Všetkých ľudí na Slovensku aby pochopili, že keď pomáhajú iným, tak vtedy sú ozajstní ľudia. Ja verím, že v každom z nás to je. A preto toto je najväčší projekt pre všetkých ľudí, ktorí majú vo svojich srdciach to, že pomáhať sa má. Ďakujem.